taká je Eleonora Mojsejová, podvodnička takého rangu a treba konať tejto veci. František Kabrhel dnes možno tieto slová ľutuje, pred pár mesiacmi sa totiž s Norou Mojsejovou zmierili. Opäť sú z nich kamaráti, verdikt sudcu preto nechápe. Dnešný rozsudok je zarážajúci. Sudca nedal priestor žiadnej strane na prípravu záverečnej reči. Sudca okresného súdu dnes ukončil dokazovanie a vyzval zúčastnené strany, aby predniesli záverečné reči. Na takúto eventualitu však neboli pripravení. Málo kto čakal, že verdikt padne už dnes. Dopredu mal vyhotovený rozsudok. V žiadnom prípade nešlo o podvodné vylákanie peňazí. A to som chcel povedať v záverečnej reči. Bola to bežná pôžička, ktorú my sme si vysporiadali s mierom a toto mal sudca brať do úvahy. Prípad sa ťahá už od roku 2008, keď mal Kabrhel požičať Mojsejovej 850 000 eur. Peniaze však údajne nevracala podľa dohody a tak ju obvinili z obzvlášť závažného zločinu podvodu. Si bola vedomá nemožnosti vrátiť túto pôžičku. Vy ste sa už s Norou Mojsejovou dohodli, vrátila vám peniaze alebo vráti vám ich? My sme sa dohodli s mierom a ten zmier má určitý postup. Čiže ste opäť kamaráti, ak to tak môžeme povedať? Sme kamaráti na... Áno, sme kamaráti. Podnikateľka sa dnes nedaleko Nitry druhýkrát vydala. Za manžela si vzala Kabrheľa, dávneho priateľa, ktorý bol však v posledných rokoch jej úhlavným nepriateľom. František Kabrhel môže ako manžel Nory Mojsejovej nesúhlasiť s trestným stíhaním jemu blízkej osoby. Ja nie som Mojsejová. Už nie si Mojsejová? Ste Kabrhelová? Pani Mojsejová, vydali ste sa? Asi, tak gratulujeme. Ďakujem pekne. Františkovi Kabrheľovi sme sa dnes nedovolali. Volaná stanica je dočasne nedostupná. V každom prípade ide o veľmi kreatívne riešenie a bude záležať od súdu a od príslušných orgánov, ako posúdia takúto situáciu. Je tu teoretická možnosť, že sa dá vyhnúť trestu aj samotnému odsúdeniu. V susednej Českej republike by súdy v takomto prípade mohli trestné stíhanie zastaviť iba, ak by manželia boli svoji už v čase spáchania trestného činu. Na Slovensku to tak zatiaľ nie je. Je to veľmi zaujímavá situácia, ktorá nebola doteraz riešená.